Čo vlastne v tom vašom ponímaní u vás vo firme je talent management? Tak nejak zjednodušene, aby sme to my druháci pochopili. No ja som sa nad tým zamýšľala, keď som sa pripájala, že ako to uchytiť, lebo som tak rozmýšľala, že aký som ja mala môj mindset akože v druhom ročníku, aby to bolo také uchopiteľné. Ale ja by som povedala, že my už sme ten talent management, ktorý vlastne Danilo mal tú prezentáciu, ktorú som teda vnímala, počúvala, tak my sme ako keby z tohoto kontextu už trošku vystúpili a už sme v tom nastavení, že talent považujeme každého jedného človeka, takže my už nemáme ako keby talent management, nejaký talent pool, kde máme nejakých konkrétnych ľudí, ktorí proste dosiahnu nejaké vzdelanie, certifikáciu a tak ďalej a tak ďalej. Toto som samozrejme zažívala v X firmách predtým a bolo to tak roky nastavené ako ten talent management, ale my sme sa teraz dostali do toho aj tým, že prechádzame teda tou agilnou transformáciou, ak niečo teda vám hovorí agilná metodológia alebo teda agilný svet, a tak aj Roche ako keby celoglobálne, celosvetovo prechádza teraz touto transformáciou a vlastne aj v rámci tej transformácie sme sa prestali na ľudí pozerať tak, by som povedala, že jednosmerne, a že čo majú dosiahnuť, aby boli nejakí talenti ohodnotení, a my už každého jedného človeka, ktorý k nám nastupuje, či je to brigádnik, či je to nejaký internship, alebo je to proste zamestnanec, považujeme za talent ako keby principiálny a my už iba budujeme ako keby tie skills. Ale čo musím povedať, že pre nás sa najväčší talenti stali tí, ktorí dokážu meniť ten mindset a to myslenie a vlastne to správanie, to prispôsobenie a tú adaptabilitu smerom k zákazníkovi. A to my považujeme ako keby v našom teraz kontexte a vnímaní za tých talentov. Takže už to nie je, ako to bolo pred možno 3-4 rokmi, že sú to tí ľudia, ktorí získajú veľa certifikátov, sú to tí, ktorí majú tu hierarchicky, že teraz som špecialista, potom junior špecialista, potom som senior, potom som vedúci, potom som líder N1, N2 a tak ďalej. Takže my sme z tohto úplne odišli, z tohto uchopenia talent managementu a už to vnímame naozaj širokospektrálne a namiesto certifikátov a nejakých akože hierarchických kľúčov vnímame nastavenie mysle a zároveň to správanie a tú akciu, by som to nazvala. Mm-hmm. Ďakujem ti, Zuzi, v tvojom ponímaní, čo je talent management? Ako ho vidíš ty? Ja môžem povedať, že v rámci skúsenosti mám viacero pohľadov. Čo mňa veľmi zaujímalo v rámci tej konzultantskej skúsenosti bolo vlastne tá kombinácia biznisu a jeho stratégie, kam vlastne biznis ide a v súznení alebo v spojení s tou talent stratégiou, že kam my chceme dostať našu firmu a aké talenty, akých ľudí na to potrebujeme. A už od toho sa odvíjali rôzne procesy, či už nábor, alebo naozaj rozvoj ľudí, rôzne tie talent programy a tak ďalej. Musím povedať, že veľmi sympatizujem s tým, čo teraz sa deje v Roche a že naozaj každý v podstate vnáša svoje, či už svoju osobnosť, alebo svoje nejaké silné stránky do toho biznisu. Ale v každom prípade takisto treba v podstate myslieť na to, kto nám preberie tie kľúčové role. A tam ja vidím úlohu toho talent managementu. No, dobre, len teraz začínam v tom byť taký nejaký stratený, lebo Monika, ty si hovorila, že to bol zastaralý názor, že niektorí sú talentovaní a že vy to teraz vnímate, že vlastne každý má nejaký talent, ale ja teraz si hovorím, že no dobre, a tak keď potrebujem, ja neviem, že mám nejaké kľúčové pozície a chcem na ne pripravovať ľudí, tak predsa len akože nemôžem na to pripravovať všetkých, a musím si nejako vybrať, že ja teraz, aby to nevyznelo blbo, ale že títo sú treba talentovanejší na tú pozíciu, že funguje to ešte tak? Či ako mám chápať to, že hovorí, že všetci sú talent? No, ja som to povedala akože na základe identifikácie talentov, alebo identifikovať je niečo iné, ako potom rozvíjať. Hej? Mm-hmm. Ja akože mám, neviem, že či to mám šerovať, alebo nie, že či je ten čas, ja mám iba taký 3 slajdy, akože jak to my máme, tak neviem, že či to je zaujímavé, alebo nie. Keď chceš, tak pokojne môžeš, že môžeme to spraviť tak, že... Ale neviem, že... Aha, som disabled na šerovanie. Hej, dávam ti, že co-hostovské práva. Dobre, super. A v takom prípade pokojne môžeš zašerovať a môžeme prebehnúť. A iba možno veľmi rýchlo a to len kvôli tomu, aby som to možno preletela. Toto nepotrebujeme. V podstate toto je to, o čom som hovorila. Vidíte asi môj screen?
Vidíte? Dobre, výborne. A jak sme to my vlastne, že odkiaľ kam sme sa presunuli, alebo že odkiaľ kam my vnímame ten posun, o ktorom som rozprávala, a to je to vlastne, jak som hovorila, že tá kariérna cesta, ktorá je personalizovaná. A naozaj my sme jedna z najväčších globálnych firiem na svete, takže tam sa, keď to môžem tak ako veľmi laicky povedať, že tam boli vo vreciach tie veľké talenty, hej, tam sme hovorili o tisíckach ľudí, nie o desiatkách, o tisíckach ľudí, ktoré boli v nejakých talent pooloch, ktoré sa proste venovali, boli dedikované tréningy, boli dedikované postupné v podstate nejaké, by som povedala, programy na nich a tak ďalej. A toto všetko sa dialo. A v podstate tuto, ako vidíte, že odkiaľ kam sme sa posunuli, tak to bolo hlavne ten zámer, že sa chceme pozerať na tých jednotlivcov, že my sme sa pozerali len v tom identifikačnom kvociente, že OK, koľko rokov je Vrož, kam sa posunul, aké certifikáty nadobudol, aké tréningy absolvoval, za akou úspešnosť, lebo my sme mali všetko v percentuálnych škálach. A my sme sa vlastne z tohto dostali k tomu, a teraz iba prekliknem, aby to bolo jednoduchšie, vlastne na kompetenčný model, ktorý, a tu máte 6 vlastne kompetencií, ktoré my skúmame v rámci toho talent managementu. A nemusím ich teda čítať, takže vidíte ich, myslím si, že sú aj v angličtine pomerne jednoducho uchopiteľné. A vlastne týchto 6 kľúčových rolí u nás je to, ako my identifikujeme teraz aktuálne posledný 3/4 rok talenty. To znamená, že naozaj sme odišli od toho pôvodného modelu, ako ste videli, a ideme už teraz iba cez toto. Máme na to assessmenty, máme na to assessment testy, áno, testovacie nástroje, ktoré vlastne používame, a vlastne máme, že každý jeden zamestnanec, ktorý k nám nastúpi, tak vlastne tento testovací nástroj, nazvem to tak, má normálne, to je taký software, ktorý každý jeden zamestnanec dostane, alebo každý jeden človek, to majú brigadníci, a vlastne každé 3 mesiace zodpovedáva nejakú škálu nejakých otázok, ktoré sa potom dostávajú najbližším jeho spolupracovníkom. A preto toto môžem stopnúť, len som chcela, aby to bolo zjednodušené, aby som to nemusela vysvetľovať. A vlastne cez tú škálu tých okolitých pracovníkov, to znamená, nie je to už len nadriadený, ale sú to aj projektové týmy, sú to aj kolegovia a tak ďalej. Vždycky je to sled minimálne 10 ľudí, maximálne 30, tak jemu tie otázky, ktoré on zodpovedá, sa dostávajú, a oni posudzujú, že či sa naozaj posúva. A robíme toto každé 3 mesiace a robí to každý jeden človek. Je to samozrejme dobrovoľné, takže vy, keď sa nechcete posúvať a nechcete na sebe pracovať, tak nemusíte robiť tieto otázky a nemusíte si to tam vyplňať, ale samozrejme to je presne to nastavenie, ktoré my očakávame, že talent je už minimálne to, že budem si to robiť každé 3 mesiaci, aby som videl, ako ja a moji kolegovia vyhodnocujú môj posun v rámci nejakých behavior, nejakého správania a nejakého nastavenia mojej v hlave. Takže my sme sa posunuli do tohto kľúču. Počkaj, teraz, aby som to úplne uchopil, že ja nastúpim ku vám do firmy po škole trebárs, ako taký, že cítim sa, že som ambiciózny a dokonca neskromne si myslím, že som aj talentovaný, takže budem vyplňať otázky, ale teraz, že aby som tomu rozumel, že to sú otázky, ktoré sa týkajú čoho? Tam trebárs bola tá jedna kategória, bolo nejaké, že questioning and challenging. To je v zmysle, že či sa nebojím, ja neviem, klásť otázky? Presne, či sa nebojím speak up, to znamená, že ako viem challengeovať jednotlivé situácie, či to, čo dostanem na stôl, proste len urobím bez ohľadu na to, čo si myslím, že mám urobiť, alebo či sa spýtam, aký je dôvod, aby som to spracoval, alebo či challengeujem to, že si myslím, že sa dá urobiť s tým niečo lepšie, alebo to viem zdokonaliť a tak ďalej. Takže áno, toto sú všetky tie oblasti, a ten sled otázok sa vlastne, on je navrhnutý tak, že sa upravuje po každom roku, takže vlastne na začiatku sú to také tie otázky, že ako sa správam, ako pristupujem k nejakým, no my nehovoríme problémom, ale k nejakým challengeom, ako sa staviam k rôznym úlohám, ktoré sú mi zadávané, ako sa pýtam na to, keď niečomu nerozumiem, ako challengeujem mojich kolegov, keď vidím, že oni by sa mohli niekam posunúť, a to je sled ten základný, by som povedala, ten ročný. A to vlastne hodnotím sám sebe, to je taký ten self-assessment, a zároveň to asesujú tí ostatní. A po roku sa vlastne dostane iný level, a tam sa vlastne vyhodnocujú už také tie, by som povedala, také tie otázky, ako pristupujem k jednotlivým úlohám, k môjmu manažmentu času a tak ďalej. A vlastne na základe tohto a vlastne toho hodnotenia, teda nielen môjho, ale tých ostatných, my vlastne vidíme, ako sa škalujú tí ľudia, a to je ten náš akože talent pool, by som to teraz nazvala.
Takže čiže aby som si to zhmotnil, tak teraz ja som teda nastúpil, cítim sa talentovaný, keďže som proaktívny, tak si nejakým spôsobom vyžiadam to, že chcem tie otázky, príde mi tam nejaký balíček otázok, napríklad jedna z nich je, že keď mi, ja neviem, šéf zadá nejakú úlohu a mám pocit, že možno, že by sme mohli robiť aj niečo efektívnejšie, tak sa nebojím mu to povedať, ja si to tam teda nejako zakliknem. A túto istú otázku treba zodpovedá aj Zuzka, ktorá je, ja neviem, moja šéfka, alebo ja neviem, moja kolegyňa. Mhm. Áno, a je tam vlastne škálovosť, je tam škálovosť, 5-bodová škálovosť, kde vlastne tú istú otázku dostáva celý ten teda okruh, a nie teda len ten šéf, ale aj kolegovia, lebo aby sme odbremenili to, že je tam nejaké zaujatie, alebo môj šéf je zlý a môj šéf ma vidí tak a ja som iný a podobne. Takže sú tam kolegovia, je tam vybraná skupina ľudí, ktorí tie isté otázky škálujú a tie škály sa premerujú a pozerajú sa na to škálovanie vlastné, alebo to svoje vlastné a potom tých ostatných. A to sa vlastne, tak jak si teraz robil vlastne s nimi tú prezentáciu, že si to nahádžeš do Excelu a vidíte nejaký priemer, aká bola dobrá kvázi tá prezentácia, tak my nemáme teda hodnotenie prezentácie, ale toho rozvoja, toho vlastného. OK, ďakujem ti. Zuzka, my už sme vlastne nahryzli takú, a to je, že ťažká a veľká téma, že ako teda vlastne identifikovať talent? Monika hovorila o jednom spôsobe. Ako ty si bola zvyknutá identifikovať talent? Musím povedať, že tam sa tiež deje taká ako keby evolúcia. Ešte na začiatku, keď som nastúpila do toho kvázi startupu, ktorý firma Dell, ktorá veľmi rýchlo rástla, zvykli sme robiť tzv. Kalibráciu talentov a tam sa urobila klasická mriežka performance versus potential. Hej, bolo to ale veľmi také kvázi subjektívne hodnotenie tých jednotlivých manažerov, ktorí na pravidelnej báze si sadli so všetkými svojimi ľuďmi a tento má talent na manažera, tento má talent na projekt manažera, tohoto posuňme do nejakej key talent grupy, alebo teda skupiny kľúčových talentov. Keďže ale teda som sa posunula aj ja v tej kariére, aj celý ten vývoj. Ešte počkaj, na chvíľu ťa zastavím, aby sme to len tak nepreskočili. Ty hovoríš o tej mriežke a správne chápem, že tam sú že dve dimenzie a tá jedna dimenzia hovorí o tom, že nakoľko človek podáva nejaký výkon a tá druhá dimenzia hovorí o tom, že nakoľko, ja neviem, má potenciál alebo talent podávať do budúcnosti, tak? Že tieto dve. Mm-hmm. Áno, nakoľko vidí ten manažer v ňom potenciál rastu na rôzne komplexnejšie, vyššie, zodpovednejšie pozície. Mm-hmm. No dobre, ešte chvíľu, ja viem, že sa posunieme ďalej, ale ešte chvíľu, aby sme si to ujasnili. No a teraz, že keď s tou mriežkou pracujem ako manažér, ty si hovorila, že môže to byť subjektívne, ale dajme tomu, že subjektívne, že mám tých ľudí zatriedených. Keď to úplne zjednoduším, tak tam mi z toho logicky vychádza, že môže byť taký, že nízky výkon a nízky potenciál, môže tam byť, že nízky výkon a vysoký potenciál a potom úplne super môže byť, že vysoký výkon, vysoký potenciál a vysoký výkon a nízky potenciál. Že čo potom s tým ďalej ten manažer robí? No to je vždy sa to konalo v období, keď nasledovalo plánovanie ročného nejakého rozvojového plánu. Hej? Čiže manažeri si sadli dokopy a tam si dali, dá sa povedať, aj taký slovný feedback, slovnú spätnú väzbu, že toto sú moji top performery a top potenciály a ja s nimi chcem sa posúvať ďalej. Povedzte, čo v organizácii, kde sú tie voľné miesta, kde sú tie príležitosti, kde ja ich môžem poposúvať a pripraviť samozrejme na ten rast. OK, ale ja som ťa prerušil, vrátili sme sa späť k mriežke, ale pokojne poďme ďalej, posuňme sa od mriežky. Čo bol problém s tou mriežkou? Bolo, že to posudzovanie potenciálu bolo veľmi subjektívne. Tam neboli žiadne nejaké kritériá, kto je potenciál, kto nie je potenciál. A preto si múdre hlavy v podstate sadli dokopy a vymysleli meranie tohto potenciálu, s ktorým ja som potom pracovala v rámci toho konzultingu. A tam najväčším kritériom, ktoré bolo pri vyhodnocovaní potenciálu ľudí v jednotlivých rolách alebo proste na jednotlivých pozíciách, bola tzv. Agilita v učení, čo som videla takisto v podstate u Moniky na tom slajde, že sú tam nejaké agilné behaviors. Hej? A toto musím povedať, že to bol naozaj taký ako keby kľúčový prelom minimálne v tomto svete posudzovania talentov, kde sa skôr pozrieme na to, ako ten človek je aktívny, ako je zvedavý, ako je drzý,
cudzí, ako je empatický a na rôzne iné kvality, kde už nám to dáva dokonca aj číselné vyhodnotenie toho potenciálu. Takže toto sa zmenilo a preto je to možno teraz pre niektorých jednoduchšie sa pozerať na to plánovanie, ak si to povieme, tých talentov aj z tohto pohľadu. No ja ťa opäť musím že vrátiť sa o kúsok späť, lebo ty si povedala, že agilita v učení a ja si nie som istý, že či my presne rozumieme, že čo to znamená agilita v učení a nechcel by som teraz ísť, že otvoriť skrinku s agilitou, lebo to by bolo nadlho, ale aspoň v tomto, že teda keď je toto niečo, čo vnímate, že je kľúčové na to byť talentom, tak možno, že toto je dobrá informácia aj pre študákov, že aký majú byť na to, aby boli agilní v učení? Ja poviem veľmi jednoduchú definíciu z knižky, že čo to je. Je to v podstate schopnosť, taká tá ability a vôľa, taká tá willingness. Učiť sa zo skúseností, ktoré nám život prináša. A či je to v oblasti spolupráce alebo interakcie s inými ľuďmi, čiže ja stretnem niekoho, vidím, že to je taký a taký typ, takto a takto reaguje. A keď v budúcnosti stretnem podobný typ, tak budem vedieť možno rýchlejšie, efektívnejšie naskočiť do toho nášho obojstranného vzťahu. Takisto je to v oblasti zmeny, napríklad, že je nejaká zmena a už na budúce, keď príde podobná zmena, ja mám tú skúsenosť, ktorú som si ako keby naozaj veľmi dobre zapamätal a už som si vybudoval tú svoju schopnosť alebo tú zručnosť, lepšie potom reagovať na tú zmenu. Hej? Čiže agilita je v podstate naozaj otvorenosť, taká tá adaptabilita, dokážem sa prispôsobiť, ale hlavne ukladám si tie svoje skúsenosti a používam ich v situáciách, ktoré sú nové. A teda, ako vidíme, dnes máme nových situácií od rána do večera celkom dosť. Mm-hmm. A tam bolo zaujímavé, že ty si vlastne hovorila o dvoch rozmeroch. Že jedno je, že aj mám tú schopnosť sa ponaučiť a druhé je, že aj mám tú vôľu, že sa mi chce sa ponaučiť. Áno, presne toto nám dáva vlastne, rovná sa z tejto rovnice je, som vedomé, robím to vedomé. Hej, že len nejdu tie skúsenosti okolo mňa, nejdu tie zážitky len tak, že niekedy si potom prípadom povieme, aké to bolo veselé, ale aj vedome si sa na to pozerám ako skúsenosť. Hej, beriem to ako príležitosť, beriem to možno ako niečo, kde si môžem vyskúšať, ako tá druhá strana zareaguje. Hej, proste ako učebnú situáciu, alebo situáciu na učenie. Preto vlastne agilita učení. Mm-hmm. Super, ďakujem ti. Monika, ja by som sa rád vrátil k tomu nášmu príbehu, že ja som nastúpil ku vám do firmy, teraz proaktívne na nejakej pravidelnej báze dostávam ten balíček otázok. Možno, že ešte technická otázka, že to je asi niečo, čo je online, ja sa len zakliknem a proste to beží, tak to nejako, že? Áno, to je software. Hej. No a že... Čo sa so mnou potom ďalej deje? Že vy to teda vyhodnocujete, tak ako si hovorila, že dostávam za to nejaké skóre a asi ma viete porovnať s ďalšími a ďalšími, čo nastúpili v rovnakom čase, možno že na podobnú pozíciu a že čo sa s nami deje? Že čo sa deje s tými, čo majú lepšie skóre, čo sa deje s tými, čo majú horšie skóre a čo sa deje s tými, čo ani si neklikli? No, tak toto je presne ten náš posun, že my sme sa posunuli z toho vyhodnocovať alebo posudzovať ľudí podľa toho, že či sa vôbec do toho zapojili alebo nezapojili, lebo predtým to bolo. A prečo si sa nezapojil? Hej, to bola prvá otázka. No, tak toto už sa prestávame pýtať, pretože keď na začiatku povieme, že to je dobrovoľné, tak potom sa nemôžeme pýtať, prečo sa neprihlásili. Lebo keď je niečo dobrovoľné, tak je to dobrovoľné. Takže s tou skupinou, ktorá sa nezaklikne, nič nerobíme a nechávame to úplne na nich. Lebo to je presne tá známka toho správania a toho, a presne Zuzka povedala to slovo, to je tá vôľa. Buď chcem, alebo nechcem. A my nechceme niekoho nútiť. Hej, samozrejme, my robíme neuveriteľne dlhé recruitment procesy, aby sme nabrali takých, ktorí teda chcú a majú tú vôľu, ale samozrejme nemôžeš dotlačiť človeka, aby mal k niečomu vôľu. No a nám ten talent... Ešte sekundu, nemusíš odpovedať, alebo môžeme to potom vystrihnúť, a že aké je teda to percento ľudí, ktorí to vyplňajú versus tí, ktorí to nevyplňajú? No, teraz či sa pýtaš na Slovenskú republiku? Alebo Slovensku, sa jasné, no, Slovensku. Na Slovensku máme 85%. Mm-hmm. 85%. A musím povedať, že tých 15% sú ľudia, ktorí sú v rož už viac ako 15 rokov a nemajú možno nejakú potrebu
nejakým spôsobom sa teda posúvať ďalej alebo rozvíjať a oni to vnímajú cez túto prízmu. Takže tam sú tí, by som povedala, pracovne alebo služobne starší. Nemyslím teda vekovo, ale služobne starší. Jasné, jasné. Dobre, ale prerušil som ťa, čiže bolo to o tom, že áno, je to dobrovoľné, nemusia, 85% to teda vyplní a čo sa teda deje s nimi ďalej? No, tam sa to potom, to je ešte stále ideme kvázi v tom systéme, tak ako Zuzana tiež povedala, že vlastne raz ročne sa pozeráme na tie reporty a to vždycky pozerá vlastne People and Culture, to je vlastne HR, pôvodné oddelenie a pozerá sa vlastne so všetkými tými leadmi za celú vlastne tú grupu, že kde, akí ľudia sú a navrhujú sa nejaké riešenia. Navrhujú sa, že dobre, že tuto máme nejakú veľkú percentilu, pozrieme sa na to a tak ďalej. A vlastne potom na ten budúci rok, to čo som hovorila, že na ten ďalší rok sa dostáva nejaký iný základ tých otázok a tí ľudia sa posúvajú, tak tam sa potom aj identifikuje vlastne pri tých otázkach, že ktorého by sme ako videli, ale to prebieha tak, že to v podstate už my prizývame tých konkrétnych ľudí a je to debata s nimi, je to diskusia, nie že my sa rozhodneme bez nich, ale vlastne je to diskusia medzi nami a tam sa rozhodujeme, že ako v tom ďalšom roku a podľa toho my aj nastavujeme, že aký ten rozvoj tam je a aký kľúč tam je. A v podstate ľudia dostávajú vlastne finančnú hodnotu, je to normálne, my to máme akože v bodoch, ale je to jedno, je to v podstate finančná hodnota na ten rok a oni si môžu vybudovať kvázi svoj program na to vzdelávanie, na ten posun v akomkoľvek kontexte, aký si oni myslia, že je akceptovateľný. A to máme rozdelené na dve časti, že jedno je také, že voľne spending, to znamená, že ja potrebujem, ja neviem, lepšiu nemčinu, alebo potrebujem lepšiu angličtinu, alebo niečo podobne a cítim to tak a to je OK. A tých druhých 50% sú vlastne ROŠ vzdelávacie a rozvojové programy, ktorých máme miliardu a tam sa vlastne iba tiež online vlastne zapíšu a môžu vlastne využívať, kým majú teda tie body alebo kým majú teda tú hotovosť. A tam samozrejme potom ide presne o tú vôľu, že keď chcem, tak v ROŠ naozaj sa môžem dostať na neuveriteľné čísla a využívať to maximálne, ale keď samozrejme nechcem, tak môžem mať akože kvázi zero budget a nemusím robiť vôbec nič a idem iba do práce a urobím si, čo mám a idem domov a nevenujem sa žiadnemu rozvoju a neriešim vôbec nič ostatné. Mm-hmm. Teraz neviem, že či som to správne zachytil, ale že čím mi vyjde nejaký lepší výsledok, že čím som akoby lepší talent, tak tým mi vznikne väčší budget, s ktorým ja potom hospodárim. Presne. Mm-hmm. Mm-hmm. Presne tak. A to sú potom vlastne nielen tie globálne vlastne rozvojové projekty, ale potom napríklad tak, jak využívame teda aj tréningové agentúry, tak vlastne tam si potom oni môžu uplatniť kvázi to, že môžu ísť na 3, 4, 8, 12 tréningov ročne, pretože oni majú tú potrebu rozvojov. A tam a potom to je tá voliteľná časť a tam my potom neschvaľujeme, že či tento môže alebo nemôže ísť, je to na ňom, keď to potrebuje, keď to tak cíti, ja neviem, že mu niečo chýba zo soft skills alebo z iných, tak samozrejme má túto možnosť. Mhm. No, takže áno, je to o budžete, ale je to o tej motivácii. A ja by som povedala, že motivácia je v tomto kľúčová. Lebo keď hľadáme, jedno je identifikácia talentov, ale potom keď ho identifikujeme, tak aj ten talent sám musí mať tú motiváciu sa rozvíjať, lebo je zbytočné, aby si firma, alebo my sme si povedali, že ty si úžasný talent a my s tebe niečo chceme mať, keď on to tak necíti. Hej, my sme mali veľa takých prípadov tým, že my máme talenty nie len, že cross Slovensko, ale chodia nám po svete a do kadejakých iných, tak samozrejme je to aj o tom, že tí ľudia musia mať to nastavenie, že OK, chcem sa predsťahovať, alebo chcem to robiť remotely, to znamená, že chcem to robiť len online, ovládam tie jazyky, som s tým OK, že celý deň budem rozprávať, ja neviem, v angličtine, nemčine alebo v inom jazyku, takže tam do toho ako keby pristupuje viacero tých bodov, než len samotný, že som talent a som identifikovaný ako talent. Mm-hmm. Ešte mám k tomu jednu otázku a tou sa vlastne vraciam úplne na začiatok a možno, že to by mohlo súvisieť aj s nejakou tou psychologickou prácou. Že kto vlastne dizajnuje a rozhoduje o tom, že čo bude v tom nástroji, ktorý to identifikuje? Vieš, že ty si povedala, že tuto je týchto 6 oblastí, ktoré identifikujeme, takto vznikajú otázky, že kto je za tým, že kto urobí to, podľa čoho potom vlastne celá firma beží pri identifikácii talentov? To nám v podstate navrhla jedna agentúra vo Švajčiarsku, teda na našej centrále a my sme to dostali každá krajina na adapt
adaptovanie sa to na prispôsobenie trhu a kultúre. Takže my sme to robili u nás kvázi na HR. My sme sa pozerali na to, že ktoré otázky by sme inak preformulovali alebo ktoré by sme inak navrhli a tak ďalej. Ale v podstate ten nástroj robila agentúra, ktorá sa vyslovene zaoberá talent managementom a ktorá je vyslovene zostavená z odborníkov, to znamená psychológovia, v podstate naozaj aj koučovia, ľudia, ktorí sa tým zaoberajú. Čiže toto je možno zaujímavá informácia pre študentov, ktorí to pozerajú, že na jednej strane môže byť, že človek je vo vnútri firmy a pracuje s tým systémom a pomáha s identifikovaním talentov, ale zároveň vidím, že aj taká príležitosť, že ak toto je vyslovene moja srdcovka, tak vlastne môžem byť tým špecialistom, ktorý pomáha firmám v tom, aby identifikovali, že akým spôsobom zistiť ten talent, aké oblasti si navrhnúť a aké otázky k tomu urobiť. A to ma posúva späť k Zuzke. Zuzi, ty si hovorila, že jasné, že po tom korporátnom fungovaní si išla do toho konzultačného sveta. Ako to tam beží z pohľadu talent managementu? No, tam to beží samozrejme z pohľadu klienta, pretože konzulting je o tom, že snažíme sa pomôcť klientovi. A musím povedať, že z pohľadu tohto talent managementu my sme boli možno jedno z tou agentúrou, ktorá robila takýto model pre rôzne firmy. Neviem, či aj dokonca neprelož, ale nie je podstatné teraz. A naozaj, ja som veľmi rada, že som bola napríklad pri preklade toho celého nástroja, ktorý práve identifikuje tento potenciál. A len veľmi maličko k tomu, že ako to vzniká. Naozaj firma, ktorej ja som pracovala, sa venovala výberu na exekutívne pozície niekoľko desiatok rokov a zbierali dáta, také assessmentové dáta na vstupe, teda keď oni začínali, a zbierali dáta potom po 10, po 15 a po 20 rokoch, že ako sa tým jednotlivým kandidátom darí a ktoré sú tie diferenciátory, ktoré sú tie schopnosti, ktoré diferencujú tých, ktorí sú úspešní, od tých, ktorí sú menej úspešní. Na základe dlhoročného zberu týchto dát vlastne vznikol tento nástroj, ktorý potom dokázal nejakým spôsobom vyhodnotiť potenciál. Bol to ale cez optiku leadershipu, alebo teda líderského potenciálu, čiže nie potenciál na akéhokoľvek experta alebo nejakého špecialistu. Čiže ty normálne vlastne hovoríš o nejakom longitudinálnom výskume, že už niekde na začiatku viem, že vyberám manažerov, idem nejakým spôsobom sledovať nejaké ich charakteristiky, ja neviem, vlastnosti, zručnosti a potom, že dlhé roky pozerám, že akým spôsobom sa posúvali a tým pádom na tom potom staviaš a pomáhaš firmám okolo toho vytvárať nejaké nástroje, asi dotazníkové alebo assessmentové, ako identifikovať talent. Takto? Áno, tak nejak skratke, lebo teda ten výskum sa robil možno 20-30 rokov, nebola som pri tom všetkom, ale v istej časti teda som do toho vstúpila. A čo sa týka potom už práce s tou organizáciou, tak tam naozaj, ako som na začiatku spomínala, je dobre, keď organizácia si je vedomá, kam s tým biznisom chce sa posunúť. Hej? Aké sú tam tie naozaj základné hodnoty, aké sú tam nejaká vízia a to vlastne smerovanie. A na základe toho si z toho portfólia tých kompetencií alebo tých takých behaviorálnych súdkov proste povyberá tie správania, ktoré my chceme demonstrovať, pretože tomu veríme z pohľadu našich hodnot a naše vízie. A my chceme, aby demonstrovali a v podstate mali aj naši kľúčoví ľudia. Toto sa potom stane tými kritériami pri tom výbere a na základe toho sa nejak vytvoria tie jednotlivé otázky potom, ktoré idú vlastne od Moniky a kolegov až k tým ľuďom jednotlivým v organizácii. Mm-hmm. No, neviem, že či to príliš skoro posúvam ďalej, ale jedna z tém, ktorá ide že ruka v ruke, a my sme mali predtým, než ste prišli, tak okrem Danila, tam boli predtým ďalšie skupiny, kde prezentovali. A tam vlastne jedným dýchom hovorili, že na jednej strane o talent managemente a na druhej strane o nástupníctve. A možno tá otázka, že čo si pod tým predstaviť, prípadne, že ako to súvisí. Ja možno jednu vetu predtým, než nechám Moniku hovoriť. Je to ruka v ruke, pretože v tom nástupníctve my v podstate hľadáme, identifikujeme a rozvíjame talentovaných ľudí, ktorí nám vyplňa pozície, ktoré sa nám vyprázdnia. Hej, tým, že sa naši manažeri posunú niekam vyššie. Čiže tam základná úloha lídra v podstate je vychovať si svojho nástupcu.
bez toho sa nemôže posunúť ďalej, bez toho nemôže rásť. Takáto logika za tým je, ale Monika určite povie viac, ako to funguje u nich konkrétne. Mm-hmm. No, toto je taká téma, tento succession planning, ako s talent managementom samozrejme. Ako myslím si, že v tomto succession planning, tak my to máme skôr na business critical function nastavené veľmi precízne, ktoré teda v pandémii nám to veľmi pomohlo byť veľmi rýchli v tomto. Počkaj, zastavím ťa, že čo to je business critical function, aby som to pochopil. Aha, pardon. No, to vlastne je presne to nástupníctvo, že ktoré pozície nesmú byť neobsadené, ktoré pozície nesmú byť voľné, pretože firmu by to mohlo biznisovo položiť, ovplyvniť, alebo klienti, naši pacienti by nedostali lieky. To je u nás business critical function, to sú kritické funkcie, bez ktorých proste to celé to koleso, hej, proste nefunguje a nejakým spôsobom sa zastavuje. Čiže to je, že keby ten manažer odišiel preč, povedal by si, že končím, berem si sabatikál, idem, ja neviem kam, na opačnú stranu zemegule, že kto ho zastúpi, tohto kritického? A musím povedať, že toto nemáme len my s manažermi, my máme veľmi veľa expert role, takže my ten leadership nemáme akože len ako ten hlavný v tomto nástupníctve, musím to tak povedať, my máme obrovské množstvo expertných roli, biochemikov, laborantov z diagnostickej divízie, ktorí poznajú tie všetky laboratória, všetky výskumy a všetky tieto podrobné. Naozaj to sú ľudia, ktorí ako nejde o to, že sú manažeri a že sú na nejakých vysokých pozíciách a teraz potrebujeme nájsť teda toho manažera s tými manager skills, ale skôr sú to tie expertné role, ktoré my niekedy hľadáme aj 6 mesiacov, aj rok hľadáme. Takže my máme ako keby to nástupníctvo, my máme tak širšie identifikované nielen na manažerské role, ale aj na tie expertné role, ktoré sú pre nás, by som povedal, že viac než kritické. A tam v podstate to sa spustilo, musím povedať, že len minulý rok, lebo každá pobočka si to robila zvlášť na svojom území, všetky tieto nástupnícke role, až sme zistili, že vlastne prečo to neurobiť cross, hej, lebo niektoré funkcie sa vedia zastúpiť aj proste na diaľku. A teraz virtuálny svet akože úplne perfektne funguje. Takže my sme vytvorili také ako keby skupiny krajín, ktoré sa vedia navzájom zastúpiť. A tam aj nástupníctvo bereme aj v tomto kontexte a niektoré role majú, normálne máme identifikátorov v rôznych krajinách, ktoré sa dajú navzájom zastúpiť. A to už je len trošku iný model toho, ako keby pôvodného nástupníctva, že každý správny manažer alebo každý ten hej, dobrý manažer nikdy neodejde zo svojho postu bez toho, aby niekoho neidentifikoval, že toto je ten človek, ktorý môže prísť na moju stoličku. Hej, nazvem to tak. A v tomto samozrejme tiež máme nejaké plány, ale nám to dosť ovplyvňuje, len to teda nie je ten jeden prúd, ako keby smerom manažerským, ale aj tým expertným. A musím povedať, že ten manažerský máme celkom vyriežený, ten expertný je niekedy dosť náročný. Mm-hmm. No a teraz toto mi tak nejak evokuje otázku, ale ja nehovorím, že sa to vás týka, možno, že úplne iných firiem, úplne iných manažérov. Mne to znie tak idealisticky, že manažer si má vychovávať a má tam mať proste toho svojho nástupcu, no ale nemôže sa stať, že ja sa bojím, že tak teraz si vychovám a potom ma nebudeš potrebovať, no tak tam toho vychovaného si tam zoberieš miesto mňa, že môže toto do toho hypoteticky vstupovať a ak áno, že tak čo s tým robí HR alebo ten, ktorý sa venuje talent managementu vo firme? No, toto je krásna otázka, určite vieš na ňu aj odpoveď, áno, jasné, akože ten náš mindset, to naše nastavenie, že čo keď ja si niekoho vychovám a ten mi ešte aj podrazí tú stoličku a odpíli mi všetky štyri nohy, tak toto tam určite je, alebo že čo keď ja si ho vychovám a on mi prejde do inej spoločnosti, tak to perfektne nastavený a jasné, že to tam je, ale ja si myslím, že tu sme úplne v základnej inštancii a to je ten trust, hej, to je tá dôvera, bez ktorého to proste nejde. Ten manažer musí mať dôveru zároveň toho človeka, ktorého identifikuje, že to môže byť môj nástupca alebo ten expert. Takže bez tej dôvery nejde, ako keby nedá sa to podľa mňa celé nastaviť. No, to je môj názor. Neviem, ako Zuzana, možno ona má viac. No, ja som zvedavý, že čo Zuzka na to povie, lebo jasné, jedna vec je, že verím, že neodíde ku konkurencii, ale druhá vec môže byť taký nejaký môj vnútorný strach, že ja teraz fakt, že urobím všetko preto, aby ten človek vyrástol, no a možno ma aj predbehne, preskočí, že Čo s tým, teraz nemyslím ako ten samotný manažér, ale čo s tým robíš ty, Zuzi, ako či už externý konzultant, alebo interný človek, ktorý sa venuje talent managementu?
No, mňa napadli dve veci alebo dva pohľady pri tomto celom. Jedna je, že boj s egom je jeden z najťažších, to si povedzme. A videla som, že si spomínal, že máte v iných častiach tohto štúdia. Čiže to je možno odpoveď na tú otázku, že čo keď ma ohrozuje, ale to si myslím, že je ako keby taká stará paradigma toho líderstva, alebo že to už je niečo, čo sa nám teraz mení. A to je jedna vec. Druhá vec, čo je, ja snažím sa, keď som v situácii, že hovorím s takýmto lídrom, poukázať na ten, ako keby, na tú primárnu motiváciu jeho samotného rastu, hej? Jeho osobného nejakého posunu. Čiže on, väčšinou na tých líderských pozíciách sú ľudia, ktorí sú ambiciózni, ktorí vedia veľa, chcú v istom štádiu, chcú viacej zdieľať, chcú viacej prinášať, chcú viacej im koučovať a tak ďalej. A jednoducho, keď je tam naozaj tá organizácia tak dobre nastavená, že má sa kam posunúť, tak v podstate jeho primárna motivácia je, že chcem ísť ďalej, ale bez toho, že by som si naozaj niekoho vychoval, to nejde. A toto bohužiaľ niekedy sa stane neskoro, že tí lídri dlhé roky si tam sedeli na teplej stoličke a naozaj nevenovali sa tomu rozvoju ľudí, preto ja si myslím, že to je jedna z priorít každého manažera, lídra a bohužiaľ teda vo viacerých organizáciách sú to aj tí experti, ktorí už vôbec na to nemajú ani skilly, ani sa na to nejak nekoncentrujú, že treba rozvíjať tých ľudí okolo seba. Hej, čiže to je, myslím, že jedna z najdôležitejších úloh, rozvíjať ľudí pod sebou, určite z pohľadu leadershipu. Mm-hmm. No a teraz opäť otázka taká tá konzultačná, že som študent, zamýšľam sa, že či takéto niečo by hypoteticky nebola, že zaujímavá práca pre mňa. Vedela by si nám priblížiť fakt len ako, že z vrtuľníka stručne, že ako by vyzeral taký, že konzultačný projekt zameraný na talent management a nástupníctvo. Že zavolajú ťa ako konzultantku a že čo všetko ideš robiť, že čo to obnáša tá práca? No poprvé je to, ako toto sú najkrajšie projekty, lebo toto je tá psychológia v biznise, kde je taká tá pozitívna. Vŕtame sa v ľuďoch, lebo hľadáme talent. Hej? Takže to sú krásne projekty. No kde začať? Je veľmi dobre, keď sa naozaj začne minimálne takým tým o tej stratégii, nejakým takým rozhovorom, že kam chcete ten biznis dotiahnuť, a kde sa zadefinujú možno naozaj nejaké kľúčové alebo tie critical functions, ktoré potrebujú posilniť, akých ľudí tam momentálne máme, ktorí ľudia sú momentálne tam úspešní a koho teda my medzi tými ľuďmi ostatnými budeme hľadať. Čo sú tie atribúty toho úspešného človeka v tejto konkrétnej organizácii. Čiže zadefinuje sa taký nejaký success profile alebo profil úspešnosti. Počkaj, tu ťa zastavím, ty hovoríš zadefinuje sa a tvoja rola ako externého, ja neviem, konzultanta je to zadefinovať alebo pomôcť tým ostatným to zadefinovať alebo že ako vyzerá tá časť tej práce? Áno, no rola konzultanta je konzultant, facilitátor, človek, ktorý má dobré otázky, čiže mm-hmm. Ja nemôžem vedieť, ktorí úspešní ľudia sú v tej firme, čo sú tie atribúty. Oni to vedia, biznis to vie, tí ľudia, ktorí vedú tú firmu, manažeri, tí vedia presne odpovedať na tie otázky, ktoré ja, mojou zodpovednosťou je dať tie správne otázky, aby sme sa dostali k tomu zadefinovaniu toho profilu. Hej? Čiže práca je facilitačná. Hej, že ty vlastne, vymyslím si, že ty prídeš k Monike do firmy, a v tej prvej časti Monika plus nejakí kľúčoví manažéri spolu s tebou a ty sa ich pýtaš, facilituješ, počúvaš a vlastne oni ti zadefinujú alebo spoločne si zadefinujú, že toto sú tie teda key functions, ako sme to povedali, toto sú tí kľúčoví ľudia, že takto nejak to prebehne? Áno, v podstate je to také cvičenie, kde si zadefinujeme, že čo je tá potreba biznisu, alebo teda toho tej organizácie ako takej, a čo je ten profil úspešnosti, to znamená, že čo ten človek naozaj musí mať, ako to súvisí s našimi hodnotami a víziou, ako som spomínala, čo ten človek, aké správania, aké zručnosti, aký skillset musí mať, aký má mať mindset. Takisto. Hej, je to hľadanie človeka, ktorý je self-driven, ktorý je ako samonaštartovací sa. Mm-hmm. Alebo hľadáme človeka, ktorý má obrovskú motiváciu, obrovskú energiu, hľadáme človeka, ktorý je schopný prijať spätnú väzbu. Čiže toto sa tak proste zadefinuje a to je potom taký muster, alebo taký ako keby voči tomu sa vlastne porovnáva potom ďalšia etapa tohto projektu, kde sa zoskenuje, alebo teda zesesuje nejaká časť populácie v organizácii a v podstate sa pozrieme na to, že ako sú oni momentálne na tom s týmito atribútmi, ktoré sú pre nás dôležité.
A potom sa vyberajú tí, ktorí majú potenciál, majú tú budúcnosť vo firme a nastavujú sa individuálne rozvojové plány. Takto ako high level. Super. Monika, toto bolo, že externý pohľad, že keď som konzultant, tak takýmto spôsobom pomáham tej firme a vlastne ich sprevádzam. Monika, obdobná otázka na teba, že keď som interný HR človek, takže koľko vlastne toho, lebo evidentne robíš, že kvantum rôznych vecí, a koľko z toho času venuješ tomu talent managementu? Ako to asi proporčne je? No, ja musím povedať, že ono sa to aj mení firma od firmy. Každá má inú prioritu v tom HR, musím povedať, lebo to HR je veľmi široké. Áno. Takže neviem, ktoré má zodpovedať. Ja si pamätám, že kde som najviac zažila taký ten boom, ale fakt, že obrovský boom talent managementu a rozprávala sa o tom každý jeden deň, bolo keď som pracovala v O2. A tam sme mali teda úplne, že to boli proste steps a perfektne zoradené všetko, úplne akože úžasné, a my HR sme fungovali akože neuveriť 90% času, by som povedala, že sme venovali tomu, a 10% rekrutmentu a všetko ostatné bolo inde. No, ale napríklad túto v Roche to je trošku inak, pretože tým, že ten talent máme trošku takto akože systémovo alebo online nastavené vďaka týmto ako keby tým self-organized tímom inak, tak v podstate HR už tomu až takú veľkú pozornosť nevenuje ako keby konzistentne stále, a je to, tak by som povedala, 20% z času. A toto, čo sa týka tejto konzultačnej role, tak my máme vlastne zase opäť raz v Bazli vo Švajčiarsku, máme celé jedno obrovské oddelenie, kde je asi 60 konzultantov, ktorí sú zameraní len na talent management, takže my keď máme ako keby akýkoľvek issue, alebo naši lídri, alebo hoci kto sa chce niečo spýtať, poradiť a tak ďalej, tak oni sú vlastne na to, aby nám takto radili a aby konzultovali s nami. My sme predtým mali samozrejme milión externých firiem, ale vlastne sa zistilo, že je lepšie, keď sú to interní ľudia, ktorí chápu Roche, ktorí chápu ten purpose, víziu, zmysel tej firmy, ako fungujeme, akú máme kultúru, akých tam máme ľudí, takže vlastne sa vytvoril taký interný tím, ktorý je naozaj akože vyslovene dedicated na talent management, a keď napríklad ja na Slovensku alebo moja kolegyňa, niekto z HR niečo, s niečím potrebuje poradiť, čo ani my nevieme, alebo chceme sa poradiť, aké sú novinky, alebo ja neviem, aké formy vyriešiť niečo takéto, tak oni sú vlastne tam preto, aby nám poradili a aby nás trošku ako keby posunuli. Takže hovorím, je to depends, je to závislé od toho, aká firma, ale napríklad hovorím v O2 fakt, že 80-90% by som povedala, a tu je to 20%. Takže tiež je asi rozdiel v čase, kedy v akom období trhu ten človek robí v tom HR, a ja som si zažila aj tie úplne iné časy a teraz sú iné časy, ale hovorím, že pre mňa je to obrovská iná skúsenosť, lebo tu to bolo, že non-stop o talent managemente, a podľa mňa my z našho celého oddelenia tam bolo 80% psychologov, reálnych psychologov, vyštudovaných, ktorí sa týmto teda celým zaoberali, a v Roche som ja jediný ako psychológ. Takže to je asi odpoveď. No a ja to teraz preklopím, a že vlastne vyskočím ako keby z toho chlievika talent managementu, ale súvisí to s tým, že a čo s tými, ktorí nie sú identifikovaní ako talenty? A na začiatku Zuzka spomínala tú mriežku, a v tej mriežke stále je tam, že jedna časť, ktorá je, že vlastne nízky potenciál. A že čo robí, zostanem u teba, Monika, interne, že čo robí interné HR s tým, keď tam je nejaký balíček ľudí, ktorí teda nevychádzajú ako ľudia s potenciálom? Tak to je to, čím som ja začala, že my to takto sme prestali vnímať. My v podstate bez ohľadu na to, či sa pripojí kvázi na ten systém alebo nie, tak ich vnímame, že stále každý má talent a môže ho rozvíjať kedykoľvek chce. A dokonca teraz máme takú novú ako keby teóriu, ktorá sa tiahne teda globálnym našim, že vlastne to neznamená, že keď v práci nie som talent, tak po práci nie som talent. Takže my ešte začíname dokonca prihliadať na to, že keď niekto v práci, ja neviem, poviem účtovník, robí si tú svoju robotu si najlepšie ako vie, ale povedzme tá identifikácia je tam nejaká priemerná, tak v podstate po obede môže úžasne, ja neviem,
štrikovať alebo pliesť alebo navrhovať modely nových šiat a v tom je obrovský talent, takže to nie je povedané, že on je nie je talent síce v tom, čo robí práci, ale mali by sme ho podporovať, aby teda bol talent niekde inde. Takže my už sme sa dokonca preklopili aj do tejto úrovne a mali sme také surveys pred mesiacom či dvomi, teraz si nepamätám, nie, to bolo ešte v lete, a kedy nám dali také survey, akože kompletne globál, že čo robíme, keď nerobíme. A vlastne tam zisťovali, že čomu sa venujeme a v čom sme úspešní a či máme nejaké ocenenia, či už športové, kultúrne, neviem, aké presne toto šitie, navrhovanie a tak ďalej. Takže dokonca my sa už na to pozeráme ešte z inej strany, že OK, keď nie som talent identifikovaný v pracovnej oblasti, tak kde ešte inde môžem byť a že tam ešte dávame kvázi ten support. Počkaj, toto ma teraz zaujíma, že zase sa vžijem do tej role. A som tam u vás, teda nie som ten, čo vyplňa tie online dotazníky, tým pádom som sa nejako nezapojil, ale po práci fakt pekne, ja neviem, hrám na mandolínu a ty sa to dozvieš a ako keby, že čo s tým urobíš, alebo ako to s tým súvisí? No toto by sme sa tu bavili a nechcem tu zdržovať týmto, lebo hovorím, že toto je taký nový objav, akože mne sa to veľmi páči, len neviem, uvidíme, ako to bude fungovať, lebo ja si myslím, že všetko, čo funguje, vieš zistiť tak po roku a nie, že po pár mesiacov, ale v podstate teraz áno, my sme si tento survey prešli, sme identifikovali a tak a napríklad sme vybrali 10 ľudí zo Slovenska, ktorí na našej Christmas online party, nazvem to tak, lebo všetko teraz online, a vlastne budú prezentovať tie svoje talenty. Máme tam klaviristku, presne, máme kontrabasistu, máme úžasnú babu, ktorá vie tak kresliť, že proste by si povedal, že to určite robí 24 hodín, no nerobí, robí úplne niečo iné a potom robí toto len podvečer. A vlastne, no a tak to nás trošku motivujú k tomu, aby sme sa vedeli na tých ľudí pozerať z každej strany, nielen tej pracovnej, že teraz tam sedíš a robíš si presne napríklad to účtovníctvo a decit, ale že vlastne ešte podporovať aj toto. Takže ten začiatok, ti viem len zodpovedať, ten začiatok je tak, že ich vyzývame na to, aby ukazovali ten svoj talent napríklad na Christmas parties alebo niekde inde a potom chceme urobiť takú akože to je také, že superstar, alebo neviem jak to nazve, toto Československo má talent, tak my chceme urobiť také, že Roche má talent, akože to je, že Roche Talent Awards a to má byť budúci rok, kde sa vlastne celoglobálny Roche a majú sa tam zapojiť ľudia s talentom a vlastne tam sa im má venovať a to vôbec nesúvisí s pracovným a tam sa majú vlastne zahlasiť tí, ktorí majú talent v niečom inom a chceme ich podporovať v tom. OK, čiže ale nie je to, že vy mi zaplatíte nejaké ďalšie kurzy mandolíny, skôr je to, že dávate mi priestor, aby som sa ukázal aj v tom inom svetle, tú nejakú moju ďalšiu tvár a trošku sa zviditeľnil a OK, rozumiem. Ale máme napríklad akože konkrétny prípad, ale nie je u nás, ale je v Nemecku, je v Mannheim, a kde mám teda veľmi, veľmi veľa známych a vlastne oni tam majú jedného veľmi talentovaného mladého študenta medicíny, ktorý robí už oni 3 roky, robí na výskume, ale zároveň je veľmi nadaný a šikovný futbalista, takže on dostáva vlastne celkovú mzdu, ale môže pracovať menej, pretože ho podporujú vlastne v tom športe. Takže napríklad to je presne taký ten presah, že oni nechcú, aby teda, keďže má tréningy, tuším o 4. či okolko, tak on môže odísť z práce o 3. a napriek tomu mu platia normálne akože celú mzdu 8-hodinovú a on si to vlastne my sa spoliehame na to, že on má takú motiváciu, že to dorobí cez víkendy alebo po večer a môže odchádzať skôr z roboty, pretože chceme podporovať ten talent v ňom. Ďakujem ti. Zuzi, vrátil by som sa k tebe s tou istou otázkou, čo pred chvíľou, že čo vlastne teda s tými ľuďmi, ktorí napríklad v tej mriežke, hoď teda odnes sme sa už posunuli preč, ale že proste nevychádzajú ako ľudia s nejakým veľkým potenciálom. Čo s tými? No, ja mám skúsenosť ešte niekoľko rokov dozadu s tým, že niekedy bol problém aj s tým, že máme veľa tých talentovaných ľudí, teda nemáme ich kam umiestniť. Že tam tá hierarchická štruktúra neotvára toľko veľa pozícií, toľko veľa rolí, aby každý z tých šikovných sa mohol posúvať. Čiže tam prišiel taký trend, že nerozvíjame ľudí len smerom ako vertikálnym, ale aj takým tým laterálnym, že tak do šírky. Hej? Že teda pozrieme sa na to, že aké iné ešte danosti ten človek má, aké ešte iné talenty má a kde ho môžeme rozvíjať tak vlastne do tej šírky. To je jedna taká vec. Sekundu, čiže že to vertikálne je, že sa posúvam, ja neviem, nejak hierarchicky, alebo že som stále väčší expert v tom, čo robím. A to horizontálne je, že ja neviem, si obohacujem o nejaké ďalšie činnosti a expertizu, ktorú som predtým nemal. Takto?
Áno, napríklad pracujem cross-function, hej, cez viaceré funkcie na nejakých projektoch, alebo sa vložím do nejakých projektov, ktoré sú také typu engagement, hej, že teda pomáham budovať nejakú kultúru tej spoločnosti, vyhľadávam talenty, pripojím sa do nejakého dobrovoľníctva a tak ďalej. Čiže to takto sa pozeralo na talent. V každom prípade, v každej organizácii je treba aj takých ľudí, ktorí proste budú sedieť a vyplňať ten Excel, hej, alebo budú pracovať v takej tej rutinej práce. Čiže je dôležité, aby človek mal možnosť využívať svoj talent vo svojej práci, ale nie pre každého je to priorita. Pre veľa ľudí naozaj tá práca je práca a tie talenty majú mimo práce. A teraz, čo je aktuálny trend v rámci celej tejto pandémie, je, že tým, že sme doma a tým, že tie hranice medzi prácou a domom sa troška stierajú, tak je tendencia organizácií vyzývať ľudí, aby priniesli seba celého. Hej? Teda akože chceme sa poznať naozaj aj ako osobnosti, aj ako ľudia a všetci sme ľudské bytosti. Čiže naozaj sa veľa podporuje aj tieto talenty, ktoré sú mimo organizácií. To znamená, že naozaj veľa ľudí tú prácu nie sú veľmi ambiciózni a nechcú sa za každú cenu posúvať v tej kariére a tú prácu berú ako prácu a tie talenty si proste ako keby uplatňujú v nejakých iných sférach. V každom prípade pre manažera je veľmi dôležité, aby aj týchto ľudí, ktorí sú na spodu tejto mriežky, alebo ako to pekne povedať, dokázal motivovať k takému výkonu, aký je jednoducho potrebný pre tú časť tej organizácie, pre tú pozíciu. Čo toto vlastne znelo ako upokojenie, že v prípade, že robím dobre, že podávam dobrý výkon, ale nemám nejakú ambíciu a neviem rásť, napredovať, priberať si nejaké nové veci, tak je to OK, lebo ak som to správne pochopil, tak stále ma vnímaš ako hodnotného pre firmu. Samozrejme to určite každý z tých ľudí je hodnotný. Je ten problém, keď ľudia, ktorí možno majú problém s tým prístupom alebo s tou motiváciou alebo naozaj s tým výkonom, keď je to naozaj spodok tej mriežky, tým, že ani do toho sa nevkladá, ani ten jeho výsledok je naozaj mizerný, tak treba potom použiť nástroje typu spätná väzba, možnosť zapracovať na nejakom pláne zlepšení, alebo proste zistiť, či sa tam niečo nedieje z toho privátneho sveta, či naozaj tam nie sú nejaké ako keby externé ťažkosti. Ale firmy naozaj sú radi, keď majú ľudí, ktorí napredujú, ktorí rastú, ale aj treba aj tú takú tú hnaciu silu. Hej? Takých tých ľudí, ktorí naozaj robia tú mravenčiu prácu vo veľa firmách. Ja som napríklad mala veľmi krásny projekt vo firme, ktorá vyrába topánky a pýtala som sa človeka, ktorý 17 rokov kontroloval špičky topánok, čo ho motivuje v práci. Vydal jednoduchú odpoveď, svätý pokoj. Hej? Čiže ľudia majú rôznu motiváciu naozaj v tej práci. Hej, super. No, my sa preklápame už do úplne záverečnej časti a ja by som to tým pádom trošku aj preklopil, lebo celý čas sme sa bavili o tom, že talent management, čo to je, akým spôsobom sa to deje, čo všetko robíte. Monika, teba by som sa spýtal, že pre študentov, ktorí teraz to počúvajú a zvažujú, že fúha, že toto by možno mohla byť aj zaujímavá práca pre mňa, že čo ty považuješ za, ja neviem, dôležitý talent na ich strane na to, aby mohli robiť takú prácu, ktorá sa týka práve manažovania talentov a tie veci s tým súvisiace. Že aký by mal byť ten študent, ktorý potom v budúcnosti sa bude živiť tým, že sa venuje talent managementu? To je pekná otázka, to sa mi páči. Ja chcem len reagovať na Zuzanu, že sa mi veľmi páčilo to, čo povedala a presne poznám také tie typy, že chcú mať len svätý pokoj, takže úplne súhlasím. A myslím si, že neexistuje firma, aj keby ja neviem, aký model tam prišiel a neviem, akou metodológiou, aby si 100% pokryl len talentov. Hej. Tak to len akože addition k tomu. No, ja si myslím, že pre talent je veľmi dôležitá empatia, pochopenie a počúvať, klásť správne otázky. Pokiaľ človek nemá ako keby vnútri v sebe, že naozaj mám ten záujem o tých druhých ľudí, akokoľvek si to nazveme, či je to empatia, alebo naozaj, že viem sa pýtať otázky a viem počúvať, ale aktívne teda počúvať, tak si myslím, že to sú ako keby úplné základy pre to, aby sme pochopili, že čo je talent management. A ja by som povedala, že je ešte dôležitá analýza a syntéza,
pretože tam naozaj si treba to analyticky spracovať a potom akože urobiť z toho naspäť tú syntézu, hej, lebo analyticky si rozpracujem presne to, že OK, v čom všetkom je, a to už je úplne jedno, či to je v mriežke alebo v inom systéme, lebo tá mriežka je len niečo, čo bolo akože podklad na to, aby sa vyvinuli všetky ostatné systémy, ktoré teraz existujú, ale vlastne to je ten princíp, pozrieť sa na to z veľa tých rôznych uhlov pohľadu a potom to dávať naspäť ako keby dokopy tú syntézu a potom tých ľudí posúvať. Takže ja by som povedala za mňa, že určite tá motivácia, to chcenie, empatia, ako naozajstný záujem o tých druhých ľudí a o to, že naozaj chcem si ho vypočuť, chcem sa dozvieť viac, chcem sa dozvieť, že kam ten človek chce smerovať. A v neposlednom rade podľa mňa tá analytická mysel, pretože podľa mňa analytičnosť je tu veľmi dôležitá, pretože tie steps sú úplne jasné. Hej, nie je to proces, ktorý len tak nejak sa riadi a nejak ide a niekde príde, ale je to naozaj proces, ktorý treba proste sledovať, vyhodnocovať. A ja napríklad vo svojom živote, teda v X firmách som zažila vždycky v talent managemente vlastne kvantitatívne assessmenty, alebo akékoľvek to nazvime, kde sa to kvantitatívne posudzovalo, takže nie je to len kvalita, že ja sa na niekoho pozriem a je mi sympatický a urobil to dobre, tak ako automaticky je talent. Tam sú naozaj nejaké kvantitatívne ako keby základy, hej, na ktorých sa stáva. Takže myslím si, že musí mať trošku aj vzťah k tomu, ako keby k tomu assessmentovému typu analýzy, proste vyhodnocovania. Mm-hmm. Tak. Dobre, ďakujem ti. Zuzi, už úplne, že záverečná otázka, ťažká, lebo teraz že vyskočím úplne hore, že podľa čoho mám ja ako študent rozoznať, že na čo mám talent, že čo sú tie moje predpoklady. Teraz sa ťa pýtam ako externej konzultantky, špecialistky, okrem iného aj na talent management, že ako na sebe ja rozoznám, že čo teda sú tie moje predispozície. Mhm. No, ďakujem pekne, to ako keby si sama spýtala, že čo je zmysel života, ale okej. Okay. No, a potrebujem odpoveď, že tak do 2 minútiek. No, dobré. Tak heslovite. Je veľmi dôležité, aby človek si trošku zvedomil aktivity, ktoré robí, a aktivity, ktoré naozaj ma bavia, ktoré ma naplňajú, pri ktorých mi ulieta ten čas, taký ten stav toho flow, že toto je naozaj niečo, kde som celý ja. Kde som toho plný, kde naozaj viem si predstaviť, že toto budem robiť viacej, napríklad hovoriť k ľuďom, tráviť nejakú analytickú prácu, že toto je niečo, čo ma zaujíma, až ma to tak šteklí niekde, aj niekde ako sú motýliky. Takže naozaj pozorovať to, ako sa cítim pri jednotlivých činnostiach, aké sú tam emócie, aký mi tam beží možno nejaký rozhovor alebo vnútorný dialog v tej hlave. A to sú tie veci, na ktoré mám aj talent, mám aj nejaký prirodzený vklad. A ak sú to naozaj činnosti, ktoré sa dajú ako keby predať tej organizácii alebo uplatniť v nejakej firme, tak to je ten smer, ktorým by som možno doporučila ľuďom ísť. Naozaj cítiť sa dobre v tom, čo robím. Super, ďakujem ti veľmi pekne. Monika, je ešte niečo, čo by si chcela doplniť, odkázať? Ja by som chcela, že naozaj každý v sebe má nejaký talent, ako to není klišé, ale podľa mňa je to fakt. A podľa mňa treba ho nájsť, či už potom uplatniť v práci, alebo potom presne po večeroch, alebo cez víkend. Ale ja si myslím, že a to súvisí s tým zmyslom života, aj keď to bola veľmi ťažká otázka, som rada, že som ju nedostala ja. Ale ja si myslím, že keď nájde človek ten nejaký talent, alebo niečo, čo ho naplňa, čo ho posúva ďalej v akomkoľvek kontexte, či už pracovnom, alebo teda tom súkromnom, tak si myslím, že to naozaj potom môže mať aj ten zmysel života celkový. Takže ja by som doporučovala naozaj to uchopiť takto. Super. Dámy, bolo mi veľkým potešením. Ďakujem veľmi pekne za váš čas, za ochotu zdieľať. Ste voľné. Ďakujem. Ďakujeme. A ja ďakujem veľmi pekne za pozvanie a držím palce. A niekedy sa uvidíme.